Zapni si zvuk. Ahoj, ja som Alex a som nepočujúce dieťa. A vieš čo? Moja mama potrebuje skôr pomoc ako ja. Počas 5 rokov sme poskytli bezplatné poradenstvo pre viac ako 500 rodičov nepočujúcich detí. To je viac ako 11 000 hodín venovaných rozvoju ich sluchu a komunikácie. Sme občianske združenie Nepočujúce dieťa a vašou podporou prispiejete na ďalšie hodiny poradenstva pre deti a ich rodičov. Ďakujeme.